EKG. Na začiatku bolo slovo. To slovo povedal muž menom Bill Monroe, ktorý povedal, že ja to budem hrať takto. Potom to niekto pomenoval, nazval to bluegrassom a tým sa začala história hudby, ktorú myslím, že milujeme všetci, čo sme tu. Táto história pokračovala, vyvíjala sa až do nebeských výšin s názvom Kauka. A my sme momentálne na vrchole tohto historického reťazca. Ja vás všetkých srdečne vítam. Teším sa, že ste zaplnili túto strašne veľkú sálu. A veľmi sa teším nie len na to, čo tu dnes kapely predvedú, ale aj na to, čo bude potom. Ešte by som chcel povedať, lebo niektoré kapely boli prekvapené, že budeme hrať 20 až 25 minút, potom nabehne ďalšia kapela a ďalšia, lebo je ich dosť. Takže aby sme to stihli do nejakého toho ľudského času, aby sme si to stihli ešte potom aj užiť s takým tým after concert party. A ešte by som chcel strašne poďakovať tým ľuďom, ktorí sú za tým celým, aj keď to tak vyzerá, že ja tu stojím sám, ale za mnou je tým neskutočne obetavých ľudí, ktorí vo svojom voľnom čase pripravovali, dojednávali, nakupovali, upratovali, umývali si kuši a proste iným spôsobom sa chystali. Ja už vás neviem zdržovať svojimi blbými rečami a poprosím Funny Beans, nech sa páči. Thank you.